Lovu zdar, moje meno je Firox, preto vás vítam pri novej sérii videí z čarovného Minecraftu. Dnes tu máme prvý diel a ja som sa kúsok prebehol takto, lebo som si všimol, že je tu tento totem a ešte som sa nepozeral do tejto časti popravde a to by bolo asi všetko, ne? Tak pozrieme sa, čo je tam. Dva irony, Cocoa Beans, Trivity, Bucket, sedlo, Iron Battle Axe, dobre. Iron Chestplate. Chestplate si hodíme na seba. To je Battle Axe. Dá sa s tým sekať drevo? A tu hneď máme koňa. Mňa spávalo dať je tu, blízko, ale ja som bežal najprv tam, do toho takého Plains sa to volá. Redwood Sapling, to si zoberiem. Prečo nie? Volá sa to... Aha, vlna. Ďalší Redwood. Co je toto? Čo si ty? Seká sa s tým aj drevo. To Firewood. To je pekné, to si zoberieme. Ale nám sa už tmieva. Či to sa mi zdá? To je taký tieň? No, to je jedno. Musíme to aj tak prebehnúť. Ďalšia vlna. Prečo sa mi zdá, že v tomto... Počkaj, čo je toto? Larva. Hej, to chcem. V tom sú dobré veci na skúmanie. No, a už sme skoro tu. Uhlie, kejva. Ako žiadni zombici tu nie sú. A tu je Rotten Flash, tak asi pohoreli dáko. Ďalšia larva. Redwood. Tu nechcem dáko popravde. Aha. Máme tu medveďa, to si zabijeme na armor aspoň. Dáko nie takú väčší. Nemáme náhodou peaceful? Len takto čekneme. Aha, jasné, peaceful. Bože. No, tak aspoň sme sa prebehli s peacefulom. Zabijeme ešte lišiaka. Pána Foxa. Dropne nám kožu. Zabijeme pána Štrosa. Dostajeme lak. Áno, čo nám padlo? Aha, nič. To není bohvie čo? A tam to je slon. Aha, to malý diviak. Toto je ten nepekný slon moc. Má také vrásky ako keby. To sa na ňom nepáči. Nech padne koža. Čo je toto za biom? Ešte pozrieme v trojkou. Shrubland? Čo to je Shrubland? Aha, nepadla nám koža, ale je to Shrubland. Celkom pekné, je tu dosť moriakov, tu je kaňon. Dosť akože cavewalk. No, riadne veľa. Zabijeme si túto ovcu. Ovečkina, menšila. Koľko máme? 3, to by stačilo zatiaľ, akože nepotrebujeme zatiaľ túto manželskú. Máme tu malého koňa, osla a ďalšieho koňa, ale my si zabijeme prasco. Z koní padá koža? No, to neviem. Sedlo máme, ale nemáme jablko. Tu je mýval. Čo v pierku? Co? Pekný biom celkom. Raven. Ďalšie pierko, to zberiem jasné. Ale zobijeme ešte pár kráv tuto. Hej, ona sa ako poskočila vo vzduchu. Ako poskočila, to bola gramatika teda. To sa musím pochváliť. Tak, zabijeme týchto tu magotcov, alebo larvy. Áno, larvy sú to. Zase sa to laglo, lebo sa našíta nový svet, samozrejme. Zoberiem si červené kytičky, aby sme z nich potom spravili portál a neviem, či to ide aj len s červenými, alebo musí tam byť aj žlté. Skúsim len s červených, to by mohlo vyzerať pekne. Takže hej, koľko ich máme? 13. No, to bude stačiť. Čo je toto? Nie, toto nie. Myslel som toto, to je taký kríček. Shrubland sú kríčky? Čo je to? Jungle? Junglewood? A my nie sme blízko džunglu.
Ale tu je Great Wood strom, to si potom asi, no potom teraz, pretože tam je mágia a zatiaľ ešte šardy nemáme, ani ich moc nechcem míňať pri výskume. A zomrieš. Zase lak. Aha, ja som stál na kábli od netu, to preto možno aj. Ale Great to. Aha, tam je, nie, to nie je džungla. Čo je v tom? To je v tom mágia však, neosral som sa, áno. Opäť z toho stromoviny. Čo je celkom slušné. A to aj celkom pekné drevo. To by sme si mohli potom dať na podlahu. A čo je z toho slebiť tam ešte? No, to by možno šlo. Alebo cihly. Alebo neviem čo. Ale už fakt neviem. Ale ona sa míňa po dvoch. To som si všimol až teraz popravde. A nechcem ju celú minúť, tým, že ňou budem rúbať drevo, takže toto bolo posledné. Chcem si ušetriť samozrejme na tok zombíkov. Keby ma tak v noci prepadli, nebolo by mi príjemné, že by som nemal zbraň. A napríklad, alebo aj týchto počkoprtov. Dúfam, že ma zabije. Dobre, nezabilo. To je dobre. A teraz sa z nej minulo 3. Vlastne 3 rany som mi dal, áno. To je dobre. Nepadne sapling. To je jedno. To nie je až taký vzácny. Ich je celkom dosť. A my ideme ďalej. Idem sa pozrieť sem. Myslím, že to je brezový háj. Co by bolo pekné. A čo to je? Počkaj, ešte zabijeme larvu. Nič nás nepadne, samozrejme. Je to brezový háj, áno. Nemáme dať aj village. Pravdepodobne nie. Tam je village. Vidím farmu. Takže sa zatiaľ že by sme spravili také opevnenie okolo dedinky, to by nemuselo vyzerať divne. Áno, to by mohlo vyzerať náhodou pekne, celkom si myslím. Tam máme leva, toho nechceme provokovať. Tamto je village. Tam, ak je kostol, ten taký druhý, v ktorom je česta jedna a glowstone, plus kováč by tam mohol byť. Sice on není vo všetkých, ale to by mohol. A zatiaľ sa asi zabývame tam. Potom, kto by chcel tento seed, tak si môže vypýtať, ak si ešte pamätám. Áno, máme tu niečo z randoms. A už sa stmieva, takže ešte, že sme tam. No, už na to, že v ľadovom biome. Vlastne on je celkom pekný, keď si to tak vezmete. Nepočkajú aj na ňom? Áno, na ňom. Máme akurát potom na ďalší meč, takže. Alebo si našetríme rovno na pickaxe. Uvidíme sú dobré. Nejde sa s tým kašľať ako. Tak. Takto. A tam už vidím lampu. Dúfam, že sa nespavne ogr Janko. To je celkom pekné. A tam je Ember, áno. Zoberieme Graveu. My sa dostali hore. Takto sa vyhádžeme. A my si chytro nájdeme taký voľný domček, ktorý bude ešte vyššie, typujem. Áno. Áno, kováč, to hneď pozrieme. Nie hneď, lebo by to mohlo vybuchnúť ogr. A nie, chytro. Nie. My si chytro spravíme krafťák. Tak, chytro si spravíme túto posteľ, si drbneme. Tak. Chytro. Teraz dúfam, že mi napíše You can rest if are monsters nearby. Tak mi napísalo. To je dobré. Posteľ si bereme. Zatiaľ. No. A už budeme môcť mať koňa, keď si to tak vezmem. No. To je dobré. Toto si bereme čestu. Aj krafťák si bereme. A čím by sme mohli zatiaľ vykúriť? 3 tieto mesa.
No Furnace, alebo budem zatiaľ bývať v dedine teda. A hodíme si tam toto a ešte pozrieme, či tu nie je kostolík nade, ale... tam je kostolík, áno. Ja si tu nechám waypoint ešte pri kováčovi radšej, lebo sa vždy stratím. Tak, to som dobre skočil. Kováč, dočasný domov. Tak, aspoň, my tu vypekáme v hornej. To nám vyjde. Tak, dojeme sa. Toto bereme tak. Ušetrili sme na tom 2. Oh shit, čo to? Som dáko moc neporiešil. Aha, super, to je studňa. To je síce super, ale my ak teraz spadneme, tak sa stane niečo nepekné. Tak. Sa to teraz tak mikroseklo. Som to tak nazval, že mikrosek. My sme spadli. Sú nejaké villagery. Nemyslím. Ale potom nebude. Vlastne tam je bredoles. Takže tam si budeme chodiť po drevo to vyzerá dosť divne, keď je to také predĺžené. Aj toto je predĺžené. Kostol. Počkaj, či sa to neroztopí. Roztopilo by sa to. Aj toto. Na tým je Gravel. Ty hajzel Gravel, no. Tak toto aspoň vyplávame. Nech šetríme kúsok drevom. Tak to je tu však, áno. Áno, je to ten kostol. Je tu niečo dobré. Super, Fire Church. Knowledge Fragment. Čo sa z nich robí? Usage je takto. Ankonotory, to je výhra teda. Ale tak asi môže to byť celkom dobrá teória, keď si to tak vezmem. No to málo kedy býva. Ja som nemal často spraviť. Koľko máme? 2 prčíc. Tak to skáčem. A je tu ešte niečo? Pochybujem. Moje pochybnosti sa vyplnili. Takže sa vrátim naspäť. To je nechutné. Fakt. Výtočne kovu. Vlastne mi to niekto ten stal z takých hráčov. Takže to nie je až také hrozné. Tak. A my si to začneme kúsok zväčšovať. Je tu niekto? Počul som tu buchotanie dverí. Tuto sa zabydlíme. Len, kedy sa tam Kriste dostávajú? Kade do pekla chodia? To je dosť pofiderné. To prčíc, kade sa dostávate von, chlapci? Ja tu nezomrem pre Boha na otopenie. Kade vychádzajú? Ja v kuse počujem tie dvere, ono ma to irituje. Mám vlastne sluchatka, takže ich to nepočujete. Ale... To prčíc. Tady je to pravdepodobne. Nie. Tady to nie. Veľmi mozgy. Je to niečo. Dobré. Ale kde majú pekla tie dvere? Imrich! Za jeden emerald 8 melón, či 7 melónov dokonca. To nechcem. Kámo, to nie. Tam som si dal, ako keby som videl nejaký nick, ale zase som sa sakol. Jump! Dobre.
What? On sa zotmie, keď ste pod vodou. Aha, to je divné. Neviem, či som na to ako zabudol, lebo som celkom dlho teraz nehral Sičko. Alebo... Aha, Imrich, si to ty? Nie, to je moja mama. Tak to sa mi pláva kúsok lepšie, neviem prečo je v pečku, lebo tak vidím, či som v tej kaskáde, či čo to je. Tak, takto. A viete čo, keď to vidím takto, tak sa zabývame tam. Lebo to v tomto icebiome, čo nie je až taký škaredý, blízko kostola, takže sa im s Imrichom budeme môcť ísť modliť. A má to svoje výhody, to celkom tradovanie ako keby. Ale to bude dočasný dom. Chcete mi povedať, že ani oni nemajú dvere, hej? Ale sú tam dáky. Tak keď dvere nie sú, tak ja si ich spravím. Tak. No, to vyšlo akurát. Aha, a teraz zistíme krutú pravdu, že oni nemajú dvere. Majú. Aha. Pekné dreve. Som dreve? Som je pošuk. Ale z čoho si nespravíme teraz krom? Toto si nevšimne. Tomu vadí nebude. Tak, no. Pekné. A on to potom opravím. A vlastne pozrieme sa, čo traduje. Za 9 goldov? Prečo mám 2 goldy? Neviem. Krafťák, ty tu už máš, takže ti môžeme kúriť maximálne. Čo som si... my máme goldy! Ale nemáme šardy. Aha, super. Takže si spravíme dvojstykov, či 4. Trepem už. A jeden krompiaž. Time to mine. Fakt. Ja by som to povedal. Zoberieme si 3, ale ešte takto pokúsime byť von. Alebo to, že by sme mali dvere do bane? To není zlé. Celkom dosť. To není zlé. A my by sme už mohli ukončiť aj diel pomaličky. No. To už by sme mohli, čo? Firox. Pozrieme sa, čo je tuto. Áno, už to ukončíme asi. Alebo počkáme na ďalšiu noc, tak aby to bolo presne tak vymerané. Začali sme skoro v noci. Dokončíme to do noci ďalšej. Ešte nie, no. Teba budem volať Sanchez, lebo si taký pofider. A je tu tma. Hodíme si sem česty. Hodíme si ich zatiaľ semka. A vykraftíme si peciáša. Firework. To mi bude na 2 veci pravdepodobne. Dá sa s tým vypalovať. Aha, toto asi nebude horeť. Nie, to ani nehorí, takže by to možno horelo. Skúsime tam dať krafťák. Horí, ale... Nie, prosím, nezhasínaj. A nie, to dáme? Charcoal, yes. Takže my si spravíme. Nehaj, to som nechcel mať. Super. To som akurát nechcel, a ono mi to tam zase hodí nazad. Takže tuto si zasvietime troška. Tuto vonku. A tuto troška. Z každého troška. Jo. Tak je to pekné zatiaľ. Tuto si postavíme vonku. No, to bude pekné. A my si... Čo sa dá robiť z glowstone? Si pozrieme zatiaľ. Nešilak. Glowstone sa dá robiť candle. A candle. Aha. Nie, 2 glowstoneov. 1 torčky. 2 zlát. Počkej. Je to taký rozdiel. Golden lantern. Aha.
Veď tam nič žiadny rozdiel. Á, že to môžem otočiť, no super. Takže, a už sa stmieva? Nestmieva sa. Či? Skúsim sa vyspať. Á, dobre. Takže my sa vyspíme. A toto by bol zatiaľ koniec. Ešte dokopem toto. Dokopem tak. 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 Zničíme toho sklo, lebo sa mi to neľúbi, keď tam nemáš výhľad na nič, kámo. Zbereme toto. Toto. No, nejde to krajšie, čo? A toto bude už koniec. Takto. Nešetríme drevom. A je to zatiaľ na dnešný diel koniec. My si ťahneme Iron Match, nech vyzeráme ako páni, že už máme. Čo si to ty ponúkal? Netrafil som ho. Počkať. My ho dáko dostaneme sem. Poď. Hovorím, poď. Choď tam. Imrich, neprovokuj. Tak, Imrich, nechoď preč. Keď chceš ísť preč, tak skoč, ukáž nám Sandokana. Všetci to chceme vidieť. Poď na strechu, poď. Áno. On to prežil. Tak ja sa s vami lúčim. Dám si toto. A ja sa s vami lúčim pre tento diel. Dúfam, že sa vám ľúbil. Dajte lajkoš. Za každý lajkoš som vďačný. A to by bolo asi tak na dnes už všetko. Takže čaves.